Sme tu na mieste, keď začína táto veľká rekonštrukcia, ktorá potrvá asi 65 dní. Každá minca má dve strany, tak okrem toho, že budeme mať novú cestu, čomu sa ja nesmierne teším, pretože snáď už sa blíži životnosť tejto cesty k 40 rokom, možno aj viac, presne to nevieme, ale vieme jednoznačne, že cesta je v zlom stave. Doslova havárii, no, sú tu vyjazdené kolaje, rozpadnutý je povrch vozovky a preto som nesmierne rád, že sa nám podarilo vyjednať túto investíciu Slovenskej správy ciest, ktorá dosahuje takmer 4 milióny eur a budeme mať celý ťah mestom vynovený. V Lani sme urobili okoličné, predtým sa urobilo časť Palúckej, vrátane mostov. Samozrejme chcem požiadať vodičov, predovšetkým našich Mikulášanov, ale aj dovolenkárov o trpezlivosť, pretože to sa nedá robiť v zime. Takáto rozsiaľa rekonstrukcia môže byť urobená len v takýchto letných mesiacoch. A sme naozaj veľmi radi. Ešte raz by som to chcel zdôrazniť, že sa vôbec začala. Moji kolegovia pri dohovoroch, keď sa pripravila táto investícia, presvedčili dodávateľa, ktorý je naozaj jeden z najlepších na Slovensku, o tom, že sa bude pracovať v princípe neustále. Dokonca v úsekoch, kde nežijú ľudia, sú aj také úseky na tejto trase, sa bude môcť pracovať aj v noci.